tomto videu by sme si ukázali, ako sa správne vyberá kliešť a v podstate aké prípravky a prostriedky sú vhodné na vyberanie kliešťa. My máme na našej e-shopovej stránke tieto tri druhy pomôcok, ktorými sa dajú vybrať kliešte. A to je takýto háčik, v jednom balení sú dva, väčší a menší. Väčší sa používa na vyberanie väčších kliešťov a ten menší sa používa na menších. Potom máme takýto háčik obojstranný, taktiež na väčších a menších kliešťov. A potom máme k dispozícii takúto pinzetu, ktorou sa tiež veľmi dobre vyberajú kliešte. Veľmi dôležité je, aby sme, teda ste a sme, na kliešťa nedávali žiadne olejčeky, žiadne krémy, pretože ten kliešť sa začne dusiť a potom vypustí sliny do tela, či už psa alebo človeka. A v podstate, ak je ten kliešť infikovaný, tak potom dojde k vypusteniu tých infikovaných slín do organizmu. Takže na kliešťa nedávame nič, iba vyberieme, čo ja viem, napríklad pinzetu a vyberáme toho kliešťa pinzetou. Kliešťa po uchopení vytačame v protismere hodinových ručičiek a pekne ho potom vyberieme. Keď kliešťa vyberieme, následne to miesto vydezinfikujeme. V prípade, že by došlo k začervenaniu miesta, a ja neviem, na druhý, tretí deň, tak bolo by vhodné vyhľadať lekára, či už ak sa jedná o zviera, tak veterinára, a ak sa jedná o človeka, tak klasického lekára, lebo pravdepodobne bol kliešť infikovaný a je potrebné nasadiť antibiotika. Máme k dispozícii ešte aj takúto súpravu, volá sa to Atix. Táto súprava obsahuje taký sprej, ktorý keď striekneme na kliešťa, tak toho kliešťa zmrazíme a nedôjde už k vypusteniu slín do organizmu. A potom je ešte k tomu, v tejto súprave sa nachádza ešte aj pinzeta, ktorou toho kliešťa vyberieme. Takže takýto sprej sa nachádza v tej súprave, ktorým toho kliešťa striekneme a za pomoci pinzety ho už len vyberieme. Takže my si teraz názorne ukážeme, ako vybrať kliešťa, pretože náš bal má dvoch kliešťov, takže by sme si... Ľahni si bal. Takže by sme si ukázali, jedného má priamo tu na papuľke, takže kliešťa, lež Bauško, lež, ľaškaj, takže kliešťa si uchytíme do pinzety a točíme v protismere hodinových ručičiek. Trošku sa nám to šmíka, lebo... Tak, asi to nepôjde. Ľahni si. Ukáž labku. Ešte máme jedného pod labkou, tak skúsime vybrať toho druhého. Takže jednoduchým vytočením sme vybrali celého kliešťa. Môžeme si ho dať na niečo svetle, aby sme sa pozreli, či je celý, má hlavičku, má labky, teda nožičky. A ak je to všetko v poriadku, miesto už iba vydezinfikujeme a je to OK.